Dobrý deň, priatelia. Možno ste už počuli, že koncom marca odchádzame so pár priateľmi do Číny na expedíciu a ešte nám chýbajú 2 miesta. Takže ak by ste mali záujem spoznať provincie Kanton a provincie Futien, to sú vlastne južné provincie, kde sa produkujú hlavne polooxidované čaje, oolongy, tak ste vítaní a prihlásiť sa môžete buď u mňa, že mi napíšete správu, alebo na stránke tibar.sk. A zároveň, ak by ste nás chceli podporiť, ostatní, ktorí nás sledujete, tak môžete si nakúpiť čaj cez moju našu stránku tibar.sk, ešte raz. A ešte do konca marca budeme mať bezplatné posielanie. Takže využite túto možnosť a podporte nás na našich cestách Čínou. Ešte pred touto výpravou budeme mať jednu cestu do provincie Guangxi za starými stromami, ktoré sú doteraz v angličtine ešte nepopísané, sú popísané iba v čínštine a nie sú to známe oblasti, sú pomerne skryté v džungliach alebo respektíve v lesoch provincie Guangxi. Takže sledujte nás a vidíme sa niekedy opäť na festivale napríklad v Kice na Tee und Wein 1. a 2. júna. Dobrú chuť a pekný deň.